Takže pokračujeme dnes sériou treťou, alebo časťou treťou v sérii manželstvo, rozvod, nové manželstvo. Opäť každého povzbudzujem, aby si vypočul časti predtým, lebo každá jedna časť má svoj význam a je dôležité, aby sme videli túto tému v celom jej kontexte. Lebo niekedy, keď zoberieme nejaké slovo a vynecháme ten kontext, tak úplne inak sa môže vnímať a úplne iný pohľad máme potom na Božie srdce a Boh nechce, aby sme robili veci len preto, lebo musíme, lebo máme, lebo je to jeho príkaz, ale on svojim slovom zjavuje nám seba. Čiže jeho slovo je nám dané na to, nielen aby nás nejak učilo, čo je správna cesta, čo si on želá, ale v prvom rade, aby nás učilo jeho zmýšľaniu. To znamená, aké on má myšlienky, ako on sa díva na veci. A cez to spoznávali jeho. A my vieme, že on je dobrý. Že nie je iného lepšieho a milujúcejšieho, ako je náš Boh. Že on chce nám to najlepšie. Že jeho plány a zámery s nami sú tie najlepšie. Že on je ten, ktorý nám dáva budúcnosť a nádej. Diabol je ten, ktorý nás chce v našej minulosti gňaviť, z našej minulosti odsudzovať, z našej minulosti viniť a brať nám silu ísť dopredu. Toto sú diablové skutky. To je on, to je jeho charakter. Ale Boh nám našu minulosť odpúšťa, dáva nám nové srdce, uzdravuje naše zranenie, berie hanbu, príjma nás s našim zlyhaním, s našim srdcom takým, aký je, očisťuje nás, činí z nás nové stvorenie a otvára pre nás širokú budúcnosť. To je vždycky jeho zámer s nami. To je vždycky jeho záujem s každým jedným bez ohľadu na to, z akej pozície vychádzaš a aká je tvoja minulosť. Toto je vždy jeho jednanie. Diabol udúpe nalomenú trstinu, udúpe tak, aby sa už nezodvihla, aby už nikdy z nej nič pekne nevyrastlo. Pán Ježiš nedolomí nalomenú trstinu, tlejúcich kôd neuhasí, ale práve naopak veľmi jemne a veľmi citlivo ju chce uzdraviť a chce, aby kvitla. A nekvitla len tu, v tomto čase, ale aby kvitla do večnosti. Čiže znovu, naše kvitnutie presahuje náš život, dni a roky života, ktoré sme tu na zemi. To je zámer a vízia Pána Ježiša s našim životom. A veľmi je to dôležité aj v tejto téme, aby sme rozumeli tento jeho dobrý zámer, jeho dobré srdce, jeho dobrotu voči nám a videli každé jeho slovo cez optiku jeho lásky voči nám, že on vie, prečo robí veci, ako robí, on vie, prečo nastavuje veci, ako nastavuje. On nie je ten, ktorý nám chce ublížiť, chce nám zobrať nejaký pôžitok, nejakú radosť. On práve naopak nám chce dať tú skutočnú radosť, tú pravú radosť. Čiže to je vždy veľmi dôležitý základ, ktorý si je potrebné pripomenúť, lebo niekedy, keď človek pristupuje k slovám Pána Ježiša a sú tvrdé a berie ich tak, ako sú a neohýba ich, niekedy dostane náramok alebo označenie, že je farizej, že je zákonník, že akože veci veľmi prísne hovorí, ale to sa nevylučuje. Jeho dobrota a jeho slovo, a brať slovo bez ohýbania, tak ako sa to mne páči, a zároveň veriť v jeho dobrotu, to sa nevylučuje. To je možné, aby človek tieto dve veci spojil. A dneska začneme známym veršom, ktoré asi žiadny kazateľ v téme manželstvo, rozvod, nové manželstvo asi s takýmto veršom nezačal. A to je Ján 3,16. Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v neho. Lebo tak Boh miloval svet,
že svojho jednorodeného syna dal, aby každý, kto verí v neho, nezahynul, ale večný život mal. Čiže Boh miloval svet. Boh dal. Boh ťa miluje. Boh ti dal svojho syna, aby zomrel za teba. Aby ti dal nový život. A moja otázka teraz na úvod je, kde v Biblii nájdeš dôvod, prečo ťa Boh miluje? Lebo máš pekné oči? Lebo si urobila nejakú krásnu večeru? Lebo si sa snažil v práci, si zarobil veľa peňazí? Alebo prečo? Ja nevidím ani jeden konkrétny dôvod, kde by Boh tu povedal, aj v tomto verši to nie je napísané, že prečo. Stvoril? Áno. Čiže vidíme, že Boh miloval svet, ale nevidíme tam dôvod. Nevidíme tam dôvod. Keď sa dvaja ľudia stretnú a idú do manželstva, tak veľakrát to manželstvo je budované na tom, že ja ťa milujem, lebo sa mi páči na tebe a teraz ide toto a toto. Nejaké vlastnosti, možno nejaký zovňajšok. Proste dávame tam nejaké dôvody. Niečo je mi sympatické na tom človeku, čo ma priťahuje, čo na ňom obdivujem. A veľakrát je to dôvod, prečo si toho človeka vyberám. Avšak je Božia láska takto postavená? Keď hovoríme o manželstve ako obraze Krista a cirkvi, ako Krista, ktorý je ženích, cirkvi ako nevesty, tak prečo si Kristus vybral cirkev? Prečo si Boh vybral Izrael za svoju nevestu? No nevidíme tam dôvod. On ju nachádza, môžeme ísť do týchto slov, Ezechiel 16. On ju nachádza a píše sa tam v Ezechiel 16. On ju nachádza v tom, ako sa narodila, ako sa Izrael narodil a Izrael pripodobňuje žene a hovorí, podľa svojho pôvodu a príbuzenstva pochádzaš z Kanánu. Tvoj otec bol Amorejec a tvoja matka bola Chetejka. Pri tvojom narodení v deň, keď si sa narodila, neodrezali tvoju pupočnú šnúru na očistenie, ťa neumyli vodou, ani ťa neposolili soľou, ani ťa nezavinuli do plienok. Oko sa nad tebou nezľutovalo, aby ti vykonalo čo len niečo z toho zo súcitu voči tebe. Ale pohodili ťa na šíre pole, keď si sa narodila. Čiže je tu obraz Izraela, ktorý je pripodobnený takéto malému bábätku, dievčatku, ktoré sa narodí a nie je o neho postarané. Nie je mu daná tá potrebná starostlivosť, to očistenie, tá láska, tie veci, ktoré sa v tej dobe robili na to, potom ako bezprostredne sa bábätko narodilo. A 5. verš, oko sa nad tebou nezľutovalo. Čiže zostala si tam sama. Nemala si nikoho, kto by sa o teba zaujímal, pre koho by si bola atraktívna, pre koho by si bola chcená, Izrael, aby ti vykonalo čo len niečo z toho zo súcitu voči tebe. Čiže inými slovami, nebolo tam nič na tebe, čo by zaujalo niekoho, aby ti prejavil lásku, aby ti prejavil starostlivosť, aby sa ťa ujal. Ale pohodili ťa na šíre pole, keď si sa narodila. Čiže Izrael bol si opustený, bol si nechaný tak. Keď som prešiel okolo teba a videl som ťa trepotať sa v tvojej krvi, riekol som ti, keď si ležala vo svojej krvi, ostaň nažive.
Čiže Izrael ako malé bábätko, dievčatko tam je v tej svojej nemohúcnosti, svojej absolútnej odkázanosti na pomoc niekoho, kto sa o ňo postará, o toto bábätko. A nikto sa tam nenachádza, nikto tam nie je, kto by sa rozhodol prijať toto bábätko a s tým súvisiacu zodpovednosť, starostlivosť, opateru, lásku, ale prechádza okolo tohto bábätka Hospodin a prvé, čo hovorí slova života. Ostaň nažive. Ostaň nažive. Ostaň nažive. Rásť ako polný kvet. Čiže znovu, ostaň nažive, Boh prichádza do stavu, kde to dieťa je vydané v podstate na smrť, nemá komu čo dať, nie je atraktívne, je iba príťaž pre každého, ale Boh prichádza na scénu, vyjadruje súcit a vyjadruje slova života a vyjadruje znovu víziu budúcnosti. Víziu budúcnosti rásť ako polný kvet. To znamená hojnej, bujnej, proste rásni v slobode, bez obmedzení, tak ako si. Ja budem sa starať a ty len proste kvitni, ty len rásť a proste je tam zasľúbenie budúcnosti, zasľúbenie rastu, ktoré Boh dáva. A čo sa deje ďalej? A ty si vyrástla, dospela a dozrela si k ozdobe ženskosti. Čiže vidíme, že Boh takto zaujíma Izrael svojou veľkou láskou, bez toho, aby komunikoval niečo, čo by sa mu na ňom páčilo. Čiže vidíme, ako Boh stavia lásku. Aký je fundament Božej lásky. Božia láska, agape láska, je láska, ktorá je bez podmienky. Ktorá nedáva druhému jarmo očakávania, že ty musíš byť taký a taký a taký, a keď taký a taký budeš, vtedy ja zase budem voči tebe taký a taký a taký. A tento základ lásky agape je to, prečo Boh manželstvo stvoril. Aby my ako ľudia sme sa mohli do takéhoto prostredia dostať, ktoré nám nádherne vytvorí podmienky toho, učiť sa milovať druhého bez podmienky, bez očakávania. A ako sme minule hovorili, že manželstvo je o tom, že je to prísaha, je to zmluva, zmluva, ktorá trvá až do smrti, záväzná zmluva o tom, že ja sa vzdávam svojich práv a beriem na seba povinnosti starať sa o teba až do tvojej smrti. Či nie sú toto aj vlastne sľuby a prísahy, ktoré si dvaja ľudia, muž a žena, dávajú, keď sa berú? Že budem pri tebe stáť v dobrom aj v zlom, až kým nás smrť nerozdeli. V dobrom aj v zlom budem pri tebe stáť, budem sa o teba starať, budem ťa milovať, až kým nás smrť nerozdeli. Toto je sľub a toto je dokonca, by som povedal, že viac než sľub, je to prísaha, lebo sľub sa dáva človeku a sľub je možné niekedy zrušiť, bez toho, aby človek mal za to nejaké následky. Ale prísaha sa uzatvára pred Bohom. Boh je svedkom prísahy, preto Božie slovo vždy hovorí: neprisahajte. Neprisahajte len tak. Dokonca zakazuje prisahovať, lebo prísaha zahrňuje to, že ty Boha voláš za svedka. A keď Boha voláš za svedka, tak beda ti, keď tú prísahu nenaplníš. Beda ti. Preto neprisahaj. Pán Ježiš hovorí: neprisahajte na nič. Nech je vaša reč áno, nie, to stačí. Lebo je to vážna záležitosť, je to niečo záväzné a
A je to niečo, čo berie Boha na tú scénu do tej situácie. Prizýva jeho prítomnosť, jeho svetosť. A Boh je Bohom, ktorý je spravodlivý. Čiže on musí, ak sa prísaha zlomí, ak sa prísaha nedodrží, on musí priniesť súd. On musí priniesť súd. Preto tým súdom, ktorý Boh vlastne uvoľnil na zrušenie manželstva, je smrť. A inak to pred ním nejde. Vidíme teda tu obraz tejto Božej dokonalej lásky, že Boh dáva seba, vyvaluje si Izrael v prvom kontexte, pripodobňuje ho dievčatiu žene, ktorá nemá na sebe nič krásneho, obdivuhodného a vyjadruje jej lásku. A s láskou a s manželstvom sa spája jedna veľmi dôležitá vlastnosť, ktorá je pilierom a základom Božieho srdca. Doslova si to takto dovolím nazvať. Je pilierom a základom Božieho srdca. A je ústredným kameňom a pilierom každého vzťahu a manželstva. A obzvlášť manželstva. A tou vlastnosťou je vernosť. Vernosť. Čiže dneska, čo chcem kázať, je téma vernosť. Vernosť Božia, vernosť naša a dôležitosť vernosti v Božom kráľovstve. Viete, diabol, jeho hlavným cieľom je, aby prišla nevernosť. Aby prišlo rozdelenie. Božím srdcom je vždy vernosť a absolútna vernosť. A predtým, než pôjdeme ďalej v tomto obraze, ktorý Boh prináša v starej zmluve, ako on je verný a ako on sa stará o túto ženu, ktorú našiel, očistil ju, vychovával ju a dospela až do štádia ženskosti. Predtým, než pôjdeme ďalej, chcem, aby sme sa pozreli na taký nádherný alebo najkrajší obraz vernosti, ktorý som za posledné obdobie tak vo svojom srdci pri rozjímaní nad Božím slovom videl. A je to veľmi pekne znázornená na praktickom príklade, je to veľmi pekne znázornená vernosť na našich životoch, na životoch človeka. Božie slovo v prísloví hovorí v 4. kapitole, že nech ťa neopustí láska a vernosť, priviaž si ich na hrdlo, nech ti je ozdobným kameňom. Čiže toto nech ťa zdobí. Láska a vernosť. Láska a vernosť. To sú také dve vlastnosti, ktoré keď človek dá na seba, tak sú jeho veľkou ozdobou a reprezentujú Boha. Láska a vernosť. Len ako tá vernosť vyzerá a čo všetko vernosť obnáša, tak pozrieme si dnes do knihy Rút. Otvoríme si knihu Rút dnes a pôjdeme sa pozrieť na tento nádherný príbeh tejto ženy. Kniha Rút sa nachádza hneď za sudcami a popisuje tu život jednej ženy, ktorá zázračným spôsobom, doslova zázračným spôsobom sa dostala do Biblie. Má vlastnú knihu. V čase, keď vládli sudcovia od 1. verša, nastal v krajine hlad. Vtedy odišiel istý muž so ženou a s 2 synmi z judského Betlehema bývať na moabskej strane. Muž sa volal Elimelech. Jeho manželka bola Noémi a jeho 2 synovia Machlon a Kilion boli to Efratiania z judského Betlehema.
prišli na moabské strane a ostali tam bývať. Potom zomrel Noémin manžel Elimelech a ona ostala s obidvoma synmi. Tí sa oženili s Moabkami, jedna sa volala Orpa a druhá Rút. Bývali tam asi 10 rokov, potom zomreli obaja, Machlon a Kilion, a ona ostala bez oboch detí aj bez muža. Čiže vidíme tu príbeh rodiny z Izraela, ktorá býva v Betleheme. Čítame, že v tom čase v tejto zemi nastal veľký hlad. Veľký hlad. Ľudia nemali dosť chleba, nevedeli, ako zaopatria svoju rodinu, trápili sa, pociťovali hlad na svojom žalúdku. A vidíme, že táto rodina robí určité rozhodnutie. A ja sa pýtam, koľko rokov ubehlo potom, ako prestali Izraelci dostávať mannu od Hospodina a prišli do zasľúbenej zeme od tejto udalosti. No nemám to spočítané, ale nebolo ich až tak veľa. Lebo Rút je čas, keď vlastne po sudcoch prichádza potom neskôr už kráľ Dávid. A toto je tesne pred jeho začiatím vlády, keď Izrael si pýtal kráľa a Boh dal potom najskôr Saula, potom Dávida. Čiže možno niekoľko desiatok, možno že pár stoviek rokov, neveľa, ich prarodičia možno boli ešte jedni z tých, ktorí boli s Jozuom privedení do zasľúbenej zeme. A keď Boh povedal Izraelu, že ich vedie do krajiny, tak do akej krajiny povedal, že ich privádza? Do krajiny, ktorá bude bohatá na mlieko a med. Na mlieko a med, to znamená, on im zasľúbil, že idú do krajiny, kde budú mať hojnosť. Keď Boh prevádzal Izrael cez púšť, pociťovali Izraelčania hlad? Ja si myslím, že pociťovali. Ale bol ten hlad taký, že by zomreli? Nie. Boh dal toľko im, koľko bolo potrebné. Boh im dal toľko, koľko bolo potrebné. Vždy sa o nich postaral. Vždy im dal dostatok. A teraz táto rodina býva v meste, ktoré sa volalo Betlehem. Viete, čo znamená Betlehem? Čo znamená Betlehem? Dom chleba. Presne tak. Dom chleba. Čiže oni sú v meste, kde sa nachádza chlieb, duchovný chlieb, o ktorom Boh hovorí. Sice je hlad, ale moja otázka, opustil Boh Izrael, aj keď bol vtedy hlad? Určite ho neopustil. Určite ho neopustil. Moja otázka, keby tam zostali, zomreli by od hladu? Neverím. Možno, že by im zostalo niečo, možno by si museli nejak odoprieť niečo, možno by nemali úplne ľahký ten čas, ale zaručenie by sa Boh o nich postaral. A vidíme, že oni berú osud do vlastných rúk a vysťahujú sa z tohto mesta a celá rodina sa presídli do Moabu. Čo čítame v Božom slove o Moabcoch, o Moabitoch? Že boli čo? Že boli nepriatelia Izraela. Že to bol zákaz, Boh vyslovene vyvaroval Izrael, aby sa s Moabitmi nespájali, aby si nebrali ich ženy, aby proste sa jasne oddelili od nich. Prečo? Lebo Moabci jednak sa zachovali zle voči Izraelu, ale jednak mali cudzích bohov, ktorým slúžili a Boh nechcel, aby sa s nimi miešali, aby nedošlo k modloslužbe, aby neopustili bohoslužbu, pravú bohoslužbu. A vidíme, že táto rodina toto jednoducho všetko ignoruje a ide svojou cestou
A krátko na to sa ich deti, ich dvaja synovia berú Moabky, o ktorom zase Boh jasne zakázal, nerobte to. Nespájajte sa s neveriacimi. Tak, jak Božie slovo nás v Novom zákone učí veľmi jasne, neťahajte cudzie jarmo s neveriacimi. Ak si ešte nevydatá, neženatý, tak ťa povzbudzujem, za žiadnych okolností nechoď do manželského zväzku s neveriacim človekom. Skúmaj a ubezpeč sa, že ten človek je skutočne znovu zrodený. Že skutočne miluje Pána Ježiša. Že skutočne mu slúži. Že nie je len človek, ktorý na povrch ti teraz vyznáva lásku, že áno, on pôjde za Pánom Ježišom, áno, on bude chodiť aj do zboru, ale sleduj to nejaké obdobie. Sleduj to možno, že aj v čase, keď ty by si ako keby nebol teraz po jeho boku, po jej boku, či by tam išla aj ona sama od seba, alebo to robí len kvôli tomu, lebo sa chce zapáčiť. Veľmi je to dôležité, aby sme videli, čo je v srdci človeka, aby to prešlo určitým testom a až potom robme záväzok manželského zväzku s takou osobou. Veľmi, veľmi dôležité, aby sme to učili naše deti, tak ako im hovoríme, Filištíncov mi domov neneste. Amen. Boh miluje neveriacich, Boh miluje Moabcov, ale je Božie slovo jasné, do manželského zväzku nechoď. Nechoď s takou osobou. No a teda vidíme, že oni to neposluchnú, urobia si po svojom a obidvaja títo muži zomierajú a spolu najskôr teda zomiera manžel Noemin Elimelech, čiže ten, ktorý bol hlavou rodiny, ktorý sa staral o tú rodinu, mal za ňu hlavnú zodpovednosť, necháva Noému samu a neskôr zomierajú aj muži, teda Noemini synovia a Noema zostáva sama v tejto zemi. A predstav si teraz seba, si už vo svojom veku ako staršia žena, nechala si svoj domov, svoju rodinu, svoje zázemie, išla si s rodinou na cudzie miesto, kde máš iný jazyk, inú kultúru, nie si tam vítaná a zostaneš tam sama. Staršie ženy, ako by ste sa cítili? Veľmi zle. Hrozne. To je tragédia. Tragédia. Už nemáš muža, ktorý by ti pomohol. Nemáš v sebe silu. Už nemáš veľmi nádej ani pre svoj vlastný život. Cítiš sa zúfala a už unavená život. Nielenže unavená životom, ale tá situácia už je tak zdrcujúca, tak tlačí na teba, že veľmi silná depresia určite Noému chytila. A koho chyba to bola, že sa im toto stalo? Bol to Boží trest, že takto vyšli von z Betlehema? Ja si nemyslím, že to bol Boží trest. Ja si nemyslím, že to bol jeho súd nad nimi. Jednoducho, oni sa rozhodli ísť vlastnou cestou a ty, keď sa rozhodneš ísť vlastnou cestou, tak neočakávaj Božiu ochranu na tej ceste. Neočakávaj, že jeho štít pôjde všade s tebou a že ťa bude chrániť a žehnať všetky tvoje kroky, aj napriek tomu, že ideš svojou cestou. A keď sa ti niečo zlé stane, tak mu nevyčítaj, že Bože, kde si bol? Ako je možné, že si to dopustil? Ale spýtaj sa, Bože, prečo som bol taký hlupý a išiel som podľa seba? Prečo som si nenechal poradiť? Ešte v čase, keď som mohol. Prepáč mi, že som bol tak opovážlivý a že som zobral svoj osud do vlastných rúk len na základe toho, čo mi moje brucho povedalo. Čo moja žiadosť mi povedala, moja žiadosť mi diktovala. Čiže Boh, ja si nemyslím, že bol ten, ktorý zapričinil tú smrť týchto mužov. Jednoducho to bol život. To
To bol život a bol život mimo Božej vôle. Bol mimo Božieho plánu. Avšak tu nie je bodka za tým všetkým. Nie je tu bodka a to je veľmi dôležité. To je tá Božia láska, ktorá tu začne svietiť do tohto celého príbehu. Tá Božia agape láska, lebo oni vlastne si odpílili týmto svojim rozhodnutím, oni si odpílili všetkú starostlivosť Božú, lebo ho neposlúchli na plnej čiare. Vo všetkých dôležitých smeroch ním pohrdli, dali ho na druhú koľaj a možno čoskoro by začali slúžiť aj iným bohom. Nevieme, keď už tam boli v tej krajine. A tu je presne miesto, kde by teraz mohol Boh prísť a povedať, tak ty si mojou ženou, ty si mojou manželkou, Izrael. Ty si išla vlastnou cestou, hoci ja som si ťa vyvolil, ja som sa o teba postaral. Ja som ťa na tej púšti previedol, ja som ťa očistil, keď si tam bola sama. Ja som ťa zobral na svoje ruky, aby som ťa vychoval, aby som ťa skrášlil, aby si kvitla. Ale ty si išla vlastnou cestou, odpílila si všetko voči mne, nesplnila si moje očakávania, preto choď preč. Mohol by to Boh povedať, mal by na to právo? Mal by na to právo. Mal by na to právo. Avšak ak by takto urobil, tak to je ľudská vernosť. A to je ľudská láska. To je láska postavená na zásluhe. To je láska postavená na zásluhách. Ty si mi niečo urobila, tak ja ti to teraz vrátim v dobrom. Ty si mi nejak ublížila, tak ja ti to teraz tiež vrátim v zlom. Avšak Božia láska má iný základ. A to je manželstvo, kam táto láska je daná. A to je manželstvo, kde Boh chce, aby táto láska sa zjavila tomuto svetu. Preto Boh stvoril manželstvo. Ako sme hovorili, Božie slovo v Novej zmluve hovorí, lepšie je zostať samému. Ak chceš slúžiť Bohu, ak chceš v službe byť naplno použitý pre Pána Ježiša, zostaň sám. Avšak ak chceš manifestovať túto Božiu lásku, ktorá je bez podmienky a chceš sa v nej učiť rásť, tak není lepšie miesto ako manželstvo na to, aby táto láska sa mohla prejaviť a aby mohla byť viditeľná. Lebo keď si sám, vždy máš právo na odpočinok, vždy sa vieš utiahnuť na nejaké miesto, kde sa nemusíš nikomu zodpovedať, kde si povieš, už mám teraz dosť, idem si trošku oddychnúť, mať teraz čas sám so sebou. Avšak keď sa dostaneš do manželstva, tohto sa musíš vzdať. Už nemáš vlastne ty takýto právo na to, aby si sa sám o seba, aby mal si svoj čas. Daj mi teraz pokoj, ja teraz potrebujem mať čas sám so sebou. To už hovorili o tom, že už právo nemáš, ty sa vzdávaš svojich práv. Ak chceš žiť Božiu lásku, Božiu dokonalú agape lásku, ktorá nie je postavená na podmienkach, ale je postavená na tom, že lebo tak Boh miloval, čiže On miloval, On mal tú lásku v sebe, preto dal svojho syna. A presne tak my musíme v manželstvách pristupovať jeden k druhému. My máme lásku, lebo zdrojom našej lásky je Boh, z Neho čerpáme lásku a preto ti dávame. Bez ohľadu na to, aký si. Bez ohľadu na to, ako sa ku mne správaš. Ja ti dávam, lebo ťa milujem. Boh nedal Pána Ježiša na svet, lebo si to svet zaslúžil. Pán Ježiš nebol daný, lebo sme si to zaslúžili. My sme si nič nezaslúžili na obeti Pána Ježiša, ale Boh dal. Čiže Božia láska je dávajúca láska ako prvá a dáva bez nároku na to, že dostane späť. A ono teraz, keď si to tak rozmeníme na drobné a budeme nad tým rozmýšľať aj doma a budeme na to reflektovať v našich manželských situáciách, tak Pán Ježiš veľmi pekne posvieti svojim svetlom na to, že kde sa nachádzame v tejto láske, lebo túto lásku svet nemá, ani ju nepozná. Preto je nám niekedy vzdialená a my musíme doslova naše zmýšľanie otáčať
lebo je neprirodzená pre nás. Takýto postoj je pre nás neprirodzený. Lebo zo všadiaľ vidíme úplne opak, že sa do nás tlačí a robíme veci iba ako reakcia vždy na správanie toho druhého. Takže my nemôžeme reagovať ako reakcia na správanie toho druhého. Toto není Božia láska. Boh dáva aj napriek tomu, že reakcia je zlá. Boh dáva, aj keď nevie, či dostane späť. Boh miluje, aj keď mu není opätovaná láska späť. To je rozmer Božej lásky, to je agape láska. Všetko ostatné je len ľudská láska. A ľudská láska je vždy postavená na podmienkach, na tom, že dostanem niečo za niečo. My proste nemáme v sebe schopnosť, lebo diabol v sebe schopnosť nemá milovať. On nemá. A keď sme v hriechu, nemáme túto kapacitu Božej lásky. Preto my potrebujeme ju od Ducha Svätého, ktorý nádherne nám je daný do nášho srdca a je zasľúbené, že Božia láska nám bola rozliata do našich srdc skrze Ducha Svätého. Rozliata. Čiže ty máš, ak si znovu zrodený kresťan, a preto je dôležité brať si tiež znovu zrodeného kresťana. Lebo ak ty máš Ducha Svätého v sebe, ak si znovu zrodený, ty máš lásku Božiu v sebe. Ty máš tento kufrík plný náradia. Len otázka je, alebo ten problém je, že veľakrát my nevieme, ako s týmto kufríkom máme pracovať. A preto aj v kresťanských manželstvách vidíme veľa biedy, dokonca rozvodov, veľa hnevu. A minule sme veľmi pekne hovorili o tom, že my veľakrát vidíme a odsudzujeme ten záver, to finále, keď už prichádza rozvod a tam hovoríme, Boh nenávidí rozvod, ale zabúdame na to, že Boh nenávidí už ten rozkol tých srdc ďaleko pred rozvodom. Uvedomujeme si, že toto už Boh nenávidí. Boh nenávidí to, keď už my začíname pristupovať v sebeckej láske jeden voči druhému. No nenávidí to Boh, lebo to nie je jeho láska. Ale my sa podívame, Boh nenávidí rozvod. No nie, my musíme vždy našu optiku smerovať už ku koreňu. Už ďaleko pred. Bo rozvod to už je len výsledok toho procesu. A to už je len to, čo príde čo je viditeľné. Čiže, ako sme hovorili, vstupujeme do manželstva ako znovu zrodení ľudia. Máme ten kufrík plný náradia tej lásky agape v sebe a predsa žijeme, ako keby sme ho nemali. A preto, keď vstupujeme do manželstva, potrebujeme prosiť Boha. A už aj v manželstve samozrejme. Pane, daj mi múdrosť. Daj mi múdrosť. Amen. Pýtam si múdrosť od teba, amen. Ako s týmto kufríkom narábať, ako ho otvoriť, ako vyberať tie veci, ktoré pomôžu tomu môjmu manželovi, manželke. Daj mi múdrosť. Pýtame si my túto múdrosť? Väčšinou si pýtame, daj mi lásku. Ale on ti už dal, ten kufrík tam už máš. Ale pýtaj si múdrosť, ako tú lásku prakticky, v tých praktických oblastiach uvoľniť, ukázať, ako proste nezištne pristupovať ku veciam. Zasvieť svojim svetlom do tých mojich situácií, aby som videl tvoju lásku, ten tvoj spôsob a daj mi múdrosť, ako to robiť. Povzbudzujem ťa, modli sa túto modlitbu, daj mi múdrosť žiť tvoju lásku v manželstve. Vedieť, ako s tvojou láskou narábať, vedieť ju uvoľniť, vedieť ju priniesť na stôl. Čiže Boh nás nenechal s neschopnosťou mať šťastné manželstvo. Boh nám dáva schopnosť mať šťastné manželstvo. A vieš, čo je na tom dobrá správa? Dobrá správa na tom je to,
že on ti dáva schopnosť mať šťastné manželstvo s akoukoľvek osobou na zemi. Niekedy sa modlíme, Bože, prines mi tú správnu osobu. 6 miliard či 8 miliard ľudí na zemi, tak to je veľká depresia, keď z tých 8 miliard je jedna žena alebo jeden muž, ktorý je pre teba. To je veľká depresia, keď by to človek takto upel, že len jeden človek je jediný, ktorý je pre mňa stvorený. Ja si to nemyslím. Boh ti pomôže, Boh ťa navedie, Boh ti dá múdrosť, ale Boh nechá to rozhodnutie na teba a on ho bude rešpektovať. Prečo? Lebo on sa teší. Milan, ja sa teším, že si vybral túto osobu. Ja sa z toho teším. Je znovu zrodená? Áno. Super. Toto je moja podmienka. Wow. Nech ma miluje. Už viac podmienok ti nedávam. Nech ma miluje, nech je znovu zrodená, nech mi slúži. A ja ti dávam plný kufrík náradia k tomu, aby si sa o túto osobu postaral. Bez ohľadu na to, aká je. A bez ohľadu na to, či ty si myslíš, že patrí k tebe a je pre teba stvorená, alebo nie. Lebo ako náhle my tam dávame tú optiku do toho, že či ona, tá osoba je tá správna pre nás, tak automaticky my tam dávame podmienky, podľa ktorých posudzujeme tú osobu, skenujeme tú osobu, či má tie vlastnosti, ktoré sa nám páčia a ktoré budú pre nás dobre, užitočné, z ktorých my budeme obohatení. A to je to zlé zmýšľanie, to je ten zlý základ, na ktorom potom staviame manželstvo. My musíme do manželstva prinechádzať tak, že ja si beriem veľkú zodpovednosť na seba. A to je, že ťa budem bezpodmienečne milovať takú, aká si, takého, aký si, až do smrti. Bezpodmienečne milovať. A tým pádom, čím máš väčšie nedostatky, áno, tým viac lásky budem potrebovať. Ale zároveň, keď hovoríme o tom, že manželstvo je obrazom vzťahu Boha a jeho ľudu, jeho nevesty, tak ja reprezentujem Božie srdce. A čím je viac tých víziev pre mňa predložených v srdci toho druhého, tým mám väčšiu príležitosť sa pokoriť a aby Kristus vo mne rástol. Lebo sám to nedám. Nemám šancu. A znovu je to cesta Pána Ježiša, ktorá nás vedie dole do sklonenia, aby on a v jeho sile sme mohli my porásť. A áno, my nemáme šancu z vlastnej sily to zvládnuť. Lebo práve v manželstve tie naše nedokonalosti a tie naše nekompatibilnosti sa veľmi dobre prejavia. To je miesto, kde sa naozaj dva kamene pekne zrazia so sebou a to veľmi dobre zaiskry. A je to tak dané, je to tak stvorené Bohom, aby nás to práve viedlo do toho, že Boha prosíme, daj nám múdrosť, ako ten balík, ktorý si nám dal. Ten balík toho, lebo tak Boh miloval. Lebo tak Boh miloval. A teraz si daj meno tej osoby. Že dal. A teraz si predstav seba, že ty reprezentuješ Krista. A voči tej osobe ty miluješ a dávaš. A není tam napísané nič, že tá druhá osoba ti vracia niečo späť. Čiže toto musí byť vždy postavené ako základ, keď vstupujeme do manželstva. A keď sme tak nevstúpili, tak potrebujeme činiť pokánie z tohto zmyšľania, lebo možno stále ešte ideme v tomto smere, stále máme takýto chod a potrebujeme tento chod zastaviť a pozrieť sa na tú osobu po našom boku novou optikou. Viete, minule som povedal taký veľmi citlivý príklad. Myslím si, že to asi nenechalo všetky srdcia chladné. Možno ste sa aj nahnevali na to, čo som povedal. Že žena, ktorá je vo veľmi ťažkom stave, že ten muž
ju doslova týra a má sa veľmi, veľmi zle, že čo sa s ňou stane, že či môže ona sa rozviesť, či môže ona nechať toho muža tak. A vtedy, keď si dobre pamätáte, tak som povedal, že na túto odpoveď vám nedám priamu otázku. Na túto otázku vám nedám priamu odpoveď. Ani som nedal, myslím. Všetko, čo som urobil, ja som to len uviedol do takého stavu, že predstavte si to, že tá žena by vytrvala v tej svojej pozícii, nie preto, že sa teraz chce hrať na nejakú obeť, lebo niekedy aj to sa stáva, že tá žena zoberie na seba ako keby takú rolu obete, takú rolu chudinky a ona nakoniec nájde šťastie v tom, že sa ľutuje. A je šťastná z toho, že ju ostatní ľutujú. A ak by mala z toho výsť, tak vlastne stráca ten obdiv tých druhých ľudí a z toho bedákania, z toho, že sa môže sťažovať a že ju ľudia proste za to... Niekedy aj toto sa stáva v týchto situáciách a to nie je Božie zmyšľanie, ale ak by ona dokázala proste tomu mužovi napriek tomu odpúšťať z lásky a ísť tou cestou, že nie, ja zostanem pri tebe, lebo ty si mne Bohom daný manžel, a hoci od teba nedostávam nič dobré, len každý deň veľa zlého a môj život nemá žiadnej nádeje na zlepšenie a na nejakú budúcnosť dobrú. Ja zostávam, lebo ja budem tak ti verná, ako je Kristus verný svojej cirkvi. Ak takýmto postojom by išla, tak oslávi Boha. Oslávi Boha. A ja dovolím si povedať, Boh by povedal, veľmi si ma oslávila. Zdala si sa skutočne svojich práv a zjavila si moju bezpodmienečnú lásku. A je to tvrdé, je to prísne, je to ťažké. Avšak, ak by tá žena sa rozhodla, teraz vám dám odpoveď, nechal som týždeň to trošku zrieť, ak by sa tá žena rozhodla opustiť svojho muža, lebo jej hrozilo, doslova jej hrozilo to, že bude fyzicky nejak poznačená, a boli tam naozaj závažné proste takéto vyhrážky, ktoré až smerovali k jej smrti, tak vôbec si nemyslím, že toto je hriech, ak by ho nechala, ak by sa s ním rozviedla. Lebo jednak dva princípy. Jednak prvý princíp je, že verím tomu, že je nad týmto rozhodnutím zákon života, ktorý je vyšší a ktorý presahuje ten rozvod. Lebo Boh chce zachovať život. Zákon života, nezomrieš. Hej. To je ako keď neviestka Rachab, keď oklamala tých svojich, ktorí išli po krku Izraelcov, urobila hriech, no ona chcela zachrániť ich život, oklamala. Čiže tam prišiel určitý iný zákon života, zachovanie života. A v takomto prípade ja si nemyslím, že by to bol hriech, ak by opustila takéhoto muža. Druhý rozmer, ktorý ešte budeme o tom hovoriť, je rozmer toho, že niekedy to je dobré a dokonca je to Božia cesta, aby sa ten muž spamätal z toho, čo robí. A uvidíme to aj v Božom slove, že Boh takto jedná. Čiže aj tento rozmer trošku už prinášam do tohto hrnca, pomaličky veľmi, ale vidím tam tieto možnosti ako prístupné. Ale znovu hovorím, ak by sa rozhodla nie, ja zostanem verná, veľmi oslávim Boha. Ja zostanem veľmi osláviť Boha, ale vyžaduje si to skutočne veľmi veľa takej obete a toho, aby mala jej zdrojom sily bol skutočne Pán Ježiš. Takže vraciame sa ešte späť do tohto príbehu. Už je trošku posunutý čas, ale ešte 10 minút, ak vás môžem poprosiť. Čiže vidíme, že táto Noemi sa ocitá teda so svojimi dvomi nevestami sama. A do toho prichádza verš: Na to sa pobrala aj so svojimi nevestami a vrátila sa zo stráni Moabských. Na Moabských stráňach sa totiž dopočula, že Hospodin navštívil svoj ľud a dal mu chlieb. Bol Hospodin verný?
bol. Dal chlieb. Potom odišla s oboma nevestami z miesta, na ktorom bola, pustili sa na spiatočnú cestu do Judska. Tu povedala Noemi obom svojim nevestám: choďte a navráte sa každá do domu svojej matky. Hospodin nech je láskavý k vám, ako vy ste boli k zosnulým i ku mne. No, ja byť v role tej Rút a tej druhej, Orpy, myslím. A keď si predstavím tú zatrpknutú moju svokru, ktorá asi veľa radosti v sebe nenosila, a ona by mi takéto slovo povedala, tak asi by som sa veľmi potešil, že ma prepúšťa. Lebo vtedy to bolo úplne inak ako teraz. Tá kultúra tej vernosti bola úplne inde posunutá a tej lojality voči svojej rodine. A ona im dáva priepustku a hovorí: choďte, navráte sa každá do domu svojej matky. Hospodin nech je láskavý k vám, ako ste boli vy zosnulými ku mne. Nech vám Hospodin dá nájsť spočinutie každej v dome jej manžela. Na to ich poboskala a oni hlasno sa rozplakali. A povedali jej: vrátime sa s tebou k tvojmu ľudu. Čiže v tomto momente ešte obidve vyjadrujú jej vernosť. Vyjadrujú jej, že ju neopustia. Že oni dali sľub, že budú manželkami jej synov, a napriek tomu, že synovia opustili a už mali právo aj odísť, aj tak ich vernosť išla o míľu ďalej. Čiže tu už sa prejavila ako keby extra míľa z ich strany. Že vôbec vyjadrili to, že áno, oni pôjdu. Ona im uvoľnila požehnanie, nemala žiadne nároky na nich, žiadne očakávania, dopriala im, aby mali šťastnú budúcnosť, avšak oni hovoria: nie, my zostaneme pri tebe. Čo takéto vyjadrenie z ich strany obnášalo? No pre nich to bolo radikálne rozhodnutie, ktoré veľmi ovplyvňovalo ich osud. Lebo keď pôjdu domov, keď pôjdu svojou cestou, nájdu si manželov, budú mať šťastné rodiny, budú mať deti. Budú sa mať dobre. Keď pôjdu s ňou, pôjdu späť do Izraela, kde budú ako čo? Ako nepriateľský národ, a kde nebudú asi už mať možnosť nikdy sa vydať a mať deti. Čiže oni tu hovorili, že tu boli dve cesty. Cesta toho, že sa budú mať dobre, že budú mať nejakú šťastnú budúcnosť, alebo cesta toho, že vlastne si odoprú a nezažijú už veľa dobrého vo svojom živote. A vidíme, že v tomto momente obidve mali vernosť v srdci a povedali: my si vyberáme, že pôjdeme s tebou. A tuto nekončí a Noemi znovu hovorí a snaží sa ich presvedčiť. A hovorím: vráťte sa, dcery moje, na čo by ste išli so mnou? Či môže mať vo svojom lone ešte synov, ktorí by mohli byť vašimi mužmi? Vráťte sa, dcery moje, choďte, už som pristará na výdaj. Ak by som si aj pomyslela, mám nádej a vydala by som sa za tejto noci a dokonca by som porodila synov, či by ste čakali až do rastu? Či by ste mali preto zdržať a nevydať sa? Nie, dcéry moje, veď moje trápenie je väčšie ako vaše. No to neviem, to je zase také hrdinské. Moje trápenie je väčšie ako vaše. No tak neviem, či teda ona, ktorá si za to mohla, odišla od Boha, zožala rozhodnutie svojich skutkov a teraz ešte aj povie, že moje trápenie je väčšie ako vaše. Či ich trápenie nebolo tiež dosť veľké, že im zomreli mužovia a že stratili ako mladé ženy nádej na dobrý život? Viete, aké my sme ľudia? Vždycky to svoje trápenie hodnotíme väčšie ako to trápenie druhého. Vždy. A to je smutné. To len ukazuje, aké máme malé srdce. Aký sme zameraní na seba. Aký sme úzkoprsí. Keď ti niekto zdieľa svoje trápenie, nehovor mu, že
že tvoje trápenie ešte nič není oproti môjmu. Potom sa znova nahlas rozplakali a Orpa poboskala svokru na rozlúčku, ale Rút pri nej ostala. Čiže druhý moment, Noemi ich prosí, žiada ich, choďte ďalej, prosím. A myslím si, že Orpa neurobila nič zlé, že išla preč. Lebo v prvom kole už prejavila tú extra míľu. Povedala, áno, pôjdem s tebou. Ak by sa vydali na cestu, obidve nevesty idú. Avšak v Orpe si myslím, že by bolo určité ľutovanie v srdci. Ona asi, ak by kráčala do toho Izraela spolu s Naomi a s Rút, asi by ľutovala. Asi by sa jej to všetko v mysli ukazovalo, že o čo všetko prišla a proste by sa veľmi, veľmi v sebe trápila. A nemala by svoje srdce takto plne odovzdané na túto cestu. A vidíme tu teraz reakciu Rút. A Rút pri nej ostala. Rút pri nej ostala. Rút pri nej ostala. Predstav si, že ty si tá Rút. Predstav si, že ty si ten Rút. Ostal si. A čo ťa čaká? Čaká ťa ťažká cesta. Tá ťažšia cesta ťa čaká. Vtedy Noemi povedala, hľa, tvoja švagrina sa vrátila k svojmu ľudu a k svojim bohom. Vráť sa za svojou švagrinou. Ale Rút povedala, nenúď ma opustiť ťa, odísť od teba, lebo kam ty pôjdeš, pôjdem i ja. A kde ty budeš bývať, budem bývať i ja. Mala Noemi nejakej peknej vlastnosti, prečo to Rút povedala? Bolo na Noemi niečo obdivuhodné, prečo Rút chcela byť pri nej? Keď Noemi sa nazýva, že je čo? Mara neskôr. Plná horkosti. Plná horkosti. No buď pri človeku, ktorý je plný horkosti a zostaň s ním celý život. Toto je nemožné. To je každodenné. Každý deň ti ten človek namiesto povzbudenia podá pohár horkosti. Napísa z neho. To je úžasný život. Úžasný proste. Ale tu vstupuje Boh na scénu. A ako? Ako Boh vstupuje tu na scénu? Kde vidíme Boha v tejto celej situácii? No ja Boha vidím tak, že Boh úplne bezprostredne prichádza do srdca Rút a komunikuje Noemi niečo, čo bolo v jeho srdci. Bola toto sila človeka, čo bola vyjadrená z Rút? Na koho to ukazuje? Tento postoj, táto vlastnosť, toto vyjadrenie. Ja pôjdem tam, kam ty pôjdeš, ja budem robiť to, čo robíš ty, môj Boh bude tvojim Bohom, inými slovami. Nie preto, kým si a čo robíš pre mňa, alebo takto, nie preto, čo robíš pre mňa, ale preto, lebo si. Lebo si, aký si. Si trpká, si horká, ale ja budem pri tebe. Si trpká, si horká, ja žiadnej sladkosti od teba nedostanem, ale ja budem pri tebe. To je agape láska. To je láska, ktorá ide poza. Nemajú tento svet. A dneska, keď to vnímame, tak až sa nám to zdá abstraktné, až nemožné. Ak tieto slova naozaj vidíš v srdci, a ak si to reflektuješ na svoj život, tak myslím si, že to až povieš, že toto je až nedosiahnuteľné. A áno, je to nedosiahnuteľné v našej vlastnej sile. Ale toto je cesta Pána Ježiša. Lebo cesta Pána Ježiša je o sile z Neho. Je o sile v ňom. Je o živote skrze Neho. Nie cez nás samých. A Boh prichádza priamo ku Naomi, ku tejto horkej žene, ktorej mohol povedať, ty si to všetko pokazila, tak teraz sa vrátiš do Izraela
a budeš pikať za to a budeš do konca života sama. A ja ti už nedám žiadnu pomoc, lebo ty si pohrdla mojou pomocou. Ale Boh prichádza do života Naomi a bezpodmienečne jej dáva ten najväčší poklad. A dáva jej ho vo forme úplne neočakávanej, vo forme svojej nevesty. No, vzťah nevesta a svokra je ten najviac komentovaný vzťah. Najviac vzťah, kde je najviac napätia, najviac zrážok, najviac vtipov sa o tom hovorí. Tam to najviac vrie. Ale Boh prichádza práve do tohto najcitlivejšieho vzťahu a práve cez tento kanál uvoľňuje tú vernosť, to seba zapretie, to, že ja budem stáť pri tebe, prilepená lepidlom a ja sa neodlepím za žiadne cenu. Aj keď mňa už nič dobre nečaká. A vieme o tom, že Rut bola krásna žena. To čítame o tom ďalej. Ale ona sa všetkého vzdala. Ona mohla mať ešte muža, mohla sa oženiť, či vydať, nebol problém. Ale ona sa všetkého vzdala. A to je tá vernosť, to je ten zdravý základ, ktorý keď človek má. Keď takto pristupuje v prvom rade, predtým než vchádza do manželstva, tak ja sa takto upínam na Pána. A hovorím, Pane, aj keby som nikdy nemal nikoho po svojom boku, ja budem šťastný, ja budem šťastná, lebo Ty si mojím všetkým. Kde pôjdeš Ty, tam pôjdem aj ja. Tvoja cesta bude mojou cestou. Ty budeš mojou oporou, Ty budeš mojim zaopatrením. Ty si mojím manželom, Ty si mojou manželkou. V Tebe mám naplnenie všetkých mojich potrieb. Prvá vec. Druhá vec, ak už si v manželstve, tak to je rozmer Božej vernosti. Boh ti dal človeka po tvojom boku a hovorí, ukáž mu, aký si verný, aký som ja verný. Ukáž tejto osobe vernosť. Rozlúč sa s tým, že ešte existuje iná osoba pre teba na tomto svete. Povedz, už žiadna iná nikdy existovať pre mňa nebude. Len táto jedna. To je vernosť Božia. Vernosť Božia. Preto priviaž si na svoje hrdlo lásku a vernosť. Nech ťa nikdy neopustí. Nech ťa zdobí. Lebo to je to, čo Boh hľadá. Nehľadá veľké veci. Veľké skutky. On hľadá vernosť v našich srdciach. Lásku v našich srdciach. Vytrvalosť v tom, kam nás postaví, že v tom zostaneme verní. A manželstvo je to sväté miesto, to posvetené, ten posvetený vzťah, v ktorom on absolútne očakáva, že ukážeme svoju vernosť naproti druhému, tak ako je verný on k svojmu ľudu. Ale tu príbeh Rút nekončí. Tu príbeh Rút nekončí a to je dôležité. Toto je veľmi dôležité. Lebo keby tu jej príbeh skončil, tak hoci Naomi dostala veľkú pomoc, ale Rút si to všetko zlízla. Naomi urobila chyby, ale Rút zlízala proste tú horkosť jej života. A bolo by to kruté, keby toto bolo všetko, keby tu bola bodka na jej živote. Ale bodkou za jej životom je, preskočíme všetky udalosti, ktoré sa stali a prejdeme do posledného verša 4:17. Susedy mu dali meno a povedali, Noemi sa narodil syn, čiže to je ako z potomstva cez Rút, a dali mu meno Obed, čo znamená služobník. On je otec Dávidovho otca Izaja. Čiže kým je Rút? Kým sa stáva Rút? Tá, ktorej budúcnosť bola zapadnutá, nepovšimnutá, ktorej budúcnosť bola odkázaná na to, že bude jesť len horkosť, ktorú už nikdy šťastie nepotká v živote. Tak kým sa stáva Rút? Prababičkou, počkajte, on je otec, Obed je otec Dávidovho otca, prababičkou kráľa Dávida. Babičkou kráľa Dávida. A kráľ Dávid bol
Koho predchodca? Bol pradedko z rodu Pána Ježiša. Čiže kde Boh umiestnil tú Moabku, tú zabudnutú, tú nepriateľku, do akej línie ju vsadil? Boh ju vsadil do línie Pána Ježiša. Či není toto tá najväčšia odmena? Celá kniha je pomenovaná pod nej. Večné Božie slovo. Jej život nemal nádej. Jej život sa rovnal utrpeniu, seba odrieknutiu. Ale Boh, to je to, čo Boh si ctí. Vernosť. Prilepenie k človeku, ktorému ťa dá a za žiadnu cenu ho neopustíš. Za žiadnu cenu stojíš pri ňom verne. A vernosť sa zjavuje nie vtedy, keď ti je dobre, ale práve vtedy, keď si môžeš vybrať niečo iné. Keď máš na výber. Takže vidíme, že Boh je ten, ktorý nikdy nezabúda, ktorý vždy je prítomný. A keď my žijeme tak, ako to zobrazuje jeho, tak zaručene budeme žať nesmierne veľkú odmenu. Ak by Rút išla svojou cestou, možno by mala mnoho detí, možno by mala manžela v Moabe, ale v živote by nebola babičkou Dávida a babičkou niekde, neviem teraz, či Jozefa alebo Mária, ale myslím, že z obidvoch strán asi to išlo. Takže úžasná správa, úžasné povzbudenie, ktoré nám Božie slovo dáva. Amen.